nejak vnuka? Hory, v mojom pozadí vidno. Je to slovo hájovne. Ideme vnuka. Kde chodieval Hviezdoslav? Pavol Orsák Hviezdoslav, náš veľký básnik, narodil sa vo Vyšnom Kubine. V Dolnom Kubine má krásne múzeum Život a dielo. A tu je múzeum jeho diela. No, nie je to také nové, má tie artprotisy, majú okolo 20 rokov. Ale pochádza aj ona, ešte žije. To vidí predstavu rodí a väčšia aj Versailleskej ženy. V lete 1883 a vyšla v októbri 1886, takže ju písal viac ako 3 roky. Čiže 350 ročná lipa, pod ktorou sa dával rádlom Hviezdoslav. Návštevná kniha a návštevnícka mentalita pod Babou horou. Aj s poznámkou, vieš, s titulkami, vysvetlenie. Takže aby som ho priviedol na iným smerom. Jak? Už teraz má to svoje myšlienky v hlave. Počítať, to sú to len.
Ne, lebo to po žltej sa ide. Ale kde ide na teraz? Teraz ideme na Bonžovec. Skrátka?